Vrátila som sa z L'Oreal Beauty klubu. Bolo to také prvotné stretnutie. Mala som pocit, že také na podporu inklúzie a na podporu vlastne žien po 50-ke, najmä po 50-ke, teda boli tam ženy, ktoré sú v tomto veku. A bolo to urobené ako taký podporný kruh, ak poznáte teda ženské kruhy, tak v takomto nejakom duchu by to malo byť. A tie ženy sa tam rozprávajú o tom, čo im ten život po tej 50-ke prináša. Keď som si vypočula všetky tie názory, tak som v podstate radšej zostala ticho, pretože potrebujem, aby sa to všetko vo mne uložilo, hej, pretože keď žena začne rozprávať, že vlastne menopauzu prežila úplne v pohode a bez akýchkoľvek návalov, tak ja som v totálnom opozite, hej, pretože ja som prvý rok bojovala o život. A to doslova, hej, že a že sa to dá vyšportovať napríklad. Taký tam ako padol názor. A u mňa menopauza bola práve prekažkou v športe, lebo tým, že ja jazdím na koni, tak tam potrebujete 1000% koncentráciu a jednoducho tie návaly ma vyhadzovali z tej koncentrácie a ja som aj výkonnostne spadla práve počas tej menopauzy a keďže u mňa hormóny vôbec neprichádzali do úvahy, tak som si tým musela prejsť, musela som si to prežiť, ale mala som potrebu o tom rozprávať. Mala som potrebu o tom rozprávať sa s vami, pretože mne to veľmi pomohlo. A veľmi mi pomohlo aj to, že ste rozprávali, alebo teda písali tie svoje skúsenosti, tie svoje zážitky. A ja napríklad som bola na tom tak, že som teda skončila u lekára s tými extrasystolmi, že ja som celý život mám nízky tlak a práve počas menopauzy, lebo my vieme, že estrogen, progesterón odchádza z tela a to sú práve tie hormóny, ktoré obalujú srdce a oni keď odídu z tela, tak to srdce zostane také osamotené. No a ja s nízkym tlakom a teraz mi začal lietať tep. A ja som sa ráno budila a robila som, že ja som sa proste nevedela nadýchnuť, hej, a ja som nevedela, čo to je a ja som bola neskutočne frustrovaná, ja som mala návaly, ja som mala výkyvy nálad, ja som bola unavená, nie že unavená, ja som bola vyčerpaná a jednoducho do toho mi prišli tieto extrasystoly. Nie je to nič, nakoniec som išla teda k lekárovi a nie je to nič, čo by sa nedalo riešiť v podstate doživotným užívaním beta-blokátoru. No a vlastne tým pádom ja som bola v totálnom opozite, ale ja som potrebovala o tej menopauze a potrebujem o tom rozprávať a chcem o tom rozprávať, pretože toto boli moje skúsenosti a myslím si, že veľa žien sa tu s tým stotožnilo. Zajtra vám poviem ďalšie.